posledné dnešné družstvo chalani zo Šťavníka, kľudne môžete tlieskať, aby vedeli, kadiaľ majú bežať. Červená, tak im pasuje k tým dresom aj k tej kadi. Škoda, voda tam bola, vidíš sám? Bola tam. Bola. Ale jednoducho to nevyšlo. Takže priatelia, podľa štatútu si dáme 5 minút povinných na to, ak by náhodou niekto prišiel, aby sa si ho zaregistrovať. Po tých 5 minútach si dáme 20 minút na to, aby sme si to mohli dať do porádku.